Dobrý deň, vítajte na medovej farme, vítajte v kráľovstve Míra Kozmu v Michalovciach. K včelárstvu som sa dostal ako prvý z rodiny Kozmovcov, a to už pred strašne veľa rokmi. Zhruba v roku 1990 v práci som narazil na veľa včelárov, ktorí o ničom inom nerozprávali, len o včielkach. Jednoducho ma dostali tam, kde som dneska, kde hospodárime rodinka zhruba s 200 včelstvami. No a zhruba po tých 35 rokoch môjho včelárenia sa mi splnil môj sen a práve tým snom je moja medová farma, na ktorej vás tu vítam. A vlastne je to niečo, kde nachádzam oddych, relax a načerpanie veľa energie do môjho ďalšieho života. Momentálne včelárime na 3 včelniciach, 2 sú tu v Michalovciach a 1 je v Tibave v Sobraneckom okrese. Celá medová farma je niečo, čo dáva zmysel, kde musí byť poriadok, kde musí byť pripravené to včelárenie takým spôsobom, aby som vedel zvládnuť, by som povedal skoro sám alebo s mojou rodinkou, obhospodarovanie 200 až 300 včelstiev aktuálne. Táto medová farma je asi najviac navštevovanou včelnicou na Slovensku, pretože predávam zväzové poháre pre včelárov z celého východu a tým pádom sa tu otočia, objavia, skontrolujú a poradíme sa, ako včeláriť so stovkami včelárov, ktorí zároveň si odvážajú zväzové poháre, do ktorých plnia tiež svoj med. Čo je najlepšie pri tom včelárení? Možno to zbíjanie rámikov, výroba medníkov, lebo pritom ja viem veľmi relaxovať. Veľa včelárov to považuje ako niečo, čo musí robiť, ale ja to považujem za niečo, čo chcem robiť a veľmi si pritom viem oddychnúť. Snáď to najkrajšie so včielkami je tá sila, ktorú mi dávajú a ktorú viem použiť aj v ďalšom mojom živote. Či v práci, či doma, či všade. Z východného Slovenska, medová farma, Miro Kozma. Teším sa na stretnutie s vami.